Niektoré byty majú atmosféru a tento má všetko. Lokalitu, dispozíciu a šmrnc. Obľúbená adresa v Prešove. Len pár minút pešo od centra, kde všetko potrebné máte na dosah. Bytový dom je tehlový, zateplený, s novou strechou. Byt má výmeru 52 m2, ideálne rozložených pre pohodlné bývanie, aj praktické zóny na každodenný život. Dispozícia je klasická. Chodba, kúpeľňa s vaňou a toaletou, komora, kuchyňa s balkónom, spálňa a obývačka. A daydream yet to come. Time is upon us. Oh, but the night is young. Flowers blossom. 3 zrkadlá. Miesto, kde sa človek pripraví na deň. Niekedy len ticho, niekedy myšlienky. A niekedy práve ten moment urobí rozdiel. Spálňa so značkovou podlahou, dreveným nábytkom a atmosférou pokoja. Kuchyňa so svetlom a výstupom na balkón. Miesto, kde si vypijete kávu alebo napečiete vôňu domova. Obývačka plná svetla, dreva a ticha. Klasické parkety dodávajú bytu šarm a teplo. Byt prešiel rekonštrukciou pred 9 rokmi, no stav je veľmi slušný. K bytu patrí aj priestranná pivnica o výmere 10 m2. Tento byt je výnimočný svojou energiou, dispozíciou a lokalitou. Volám sa Nikola Knapová a mojou prácou je pomáhať ľuďom predať ich nehnuteľnosť tak, aby vás zaujala. Ak aj vy zvažujete predaj svojej nehnuteľnosti, aj vaša ponuka môže vyzerať takto.